Dobrý deň, vítajte pri ďalšej časti podcastu zdravotníckeho denníka Perspektívy zdravia. Horúcou témou leta bol megatender na záchranky. Ten bol po vážnych pochybeniach nakoniec zrušený. Verejnosť odvtedy čaká, kto prevezme stanice záchranárov. Bude to štát, nemocnice, alebo sa dočkáme novej súťaže? Dnes o tom budeme diskutovať s poslancom Národnej rady Slovenskej republiky za stranu KDA Františkom Majerským. Pekný dobrý deň prajem a ďakujem pekne za pozvanie. Vítajte. A pozvanie prijala aj riaditeľka odboru zdravotníctva Žilinského samosprávneho kraja Silvia Pekarčíková. Vítam aj vás. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som začal na úvod takou odbornou otázkou, odbornou laickou pre poslucháčov a divákov. Vysvetlíme im, že prečo bol ten tender na záchranky taký lukratívny. Tender na záchranky je, keď môžem ja odpovedať, je lukratívny kvôli tomu, lebo do systému záchrannej zdravotnej služby idú naozaj dobré peniaze. Peniaze, ktoré záchranná zdravotná služba dokáže prevádzkovať záchrannú zdravotnú službu, dokáže investovať a dokonca dokáže tvoriť z toho aj zisk. Vidíme to na výročných správach poskytovateľov súkromných, ktorí roku cez toho tvoria zisk a je preto taký záujem a preto každý 4 predtým, teraz každý 6 rokov je o to taký veľký boj, lebo ide aj o peniaze. A povedzme si aj tú nejakú sumu, ktorú by dostávali jednotliví prevádzkovateľia za tie stanice? To závisí to od danej typu stanice. Predtým boli 3, teraz ich bude viacej. Posadka RZP má cca nejakých 40 000, posadka RLP niečo vyššie 80 a tak ďalej. Vrtuľníková cez 120 000 mesačný paušal. Plus je to kilometrovné, ktoré má za každý 1 kilometr zaplatené. Z toho máte vlastne prevádzkovať tú stanicu záchrannej zdravotnej služby, kde platíte nájom, na budovanie vaša, platíte z toho platy, zdravotníckym záchranárom platíte materiálno-technické vybavenie, platíte nájom alebo leasing za sanitky a vychádza to tak, čo sa zatiaľ tak nikdy nepotvrdilo, ale z zákulisných informácií sa hovorí, že priemerná stanica závisí od toho, kde je, lebo samozrejme je rozdiel, či to je v Bratislave, alebo kvôli nájmu, alebo to je na východnom Slovensku, dokáže vytvoriť mesačný zisk 5 až 8 tisíc eur mesačne. A keď máte tých staníc, poviem teraz 20, 30, 40, tak si to napočítajte, krát roky, krát 6 rokov, tak je to veľmi lukratívne a zaujímavé a je to jedno z tých odvetví v zdravotníctve, ktoré je dobre financované. Pani riaditeľka, skúste povedať, aké problémy ste identifikovali počas toho tendra alebo v rámci toho tendra? V prvom rade to treba nazvať správne a to je výberové konanie, to nie je žiadny tender. To je taká novinárska hračka. Tak, áno, to si tiež myslím, ale bolo by krajšie. Dobre. Krajšie to znie, ale reálne to treba pomenovať tak, ako to je. Je to výberové konanie, ktoré sa koná, tak ako povedal pán poslanec, opakovanie v nejakých intervaloch. Ja si pamätám posledné z roku 2018, ktoré bolo pre mňa tiež také trošku tragický pohľad na to celé, keďže vtedy som vstúpila aj do tejto, nech sa povedať, do týchto vôd, tak som videla, ako sa teda aj v týchto veciach začalo riešiť práve takéto výberové konania, ktoré započali aj práve v tom období nielen na PSK, ale vtedy aj výberka na záchranné zdravotné stanice. Čo vnímam, keďže sme prevádzkovateľia niektorých bodov v našich nemocniciach, tak áno, tak ako bolo povedané, ten v úvodzovkách sa to, nehovorím to o biznise, lebo pretože v zdravotníctve by sme mali do vyrovnaného rozpočtu a nemali by sme teda, jak sa hovorí, vyrábať to, čo vyrobíme, alebo teda to, čo získame, späť investovať, že mal by byť taký vyrovnaný rozpočet v zdravotníctve. A tam môžem potvrdiť, že áno, ten príjem tam bol. Teraz samozrejme tie platby idú ešte vyššie a preto si myslím, a teda tak ako bolo povedané, áno, je to zaujímavý artikel v rámci zdravotníctva. Je to jedna z vecí, ktorá teoreticky, prakticky v úvodzovkách vynáša, keď to viete efektívne riadiť a robiť. Preto aj tie záchranné stanice, či už tie, ktoré prevádzkujeme my, tak vieme už aj ekonomicky vyčísliť, že či bolo to výhodné, nebolo to výhodné. A rovnako tak ten pohľad momentálne na celé výberové konanie je, tak ako všetci vnímame a vieme, že teda nepovažujeme za správne, ako bol nastavený. Ja iba podotknem, že najprv mala prejsť reforma, ktorá má vojsť do platnosti a na základe reformy pripravenej malo byť urobené výberové konanie. Vtedy by to bolo aj trošku regulérne a bolo by to možno že aj poupravené, lebo to bola podmienka v rámci tej reformy, že sa musí upraviť aj výberové konanie, ktoré by malo byť v tom prípade o mnoho, by som práve priezračnejšie, transparentnejšie a aj na určitých kritériách, ktoré mali byť tých hodnotiacich kritériách, ktoré by mali byť jasné pre každého, ktorý má záujem vstúpiť do tohto trhu. Keď môžem doplniť ešte kolegyňu, komisia, ktorá vlastne, lebo pán minister sa častokrát ohradzuje
komisiou pre neodkladnú zdravotnú starostlivosť, kde sme mali aj zastúpeniami ako zastupcovia záchranárov, sa častokrát dohrazuje, že vlastne komisia nedala žiadne pripomienky k verejnému alebo k tendru alebo výberovému konaniu na záchrannú zdravotnú službu, tak treba upraviť, že tam bolo jasne povedané zo strany ministerstva, že cieľom tejto komisie je riešiť iba reformu záchrannej zdravotnej služby a výberové konanie si budú riešiť oni po vlastnej linke, čiže po politickej, čiže oni absolútne nechceli riešiť stransparentnenie celého toho výberu. Teraz sa bavíme o komisii, ktorá vyberala záchranky? Nie, to nie je komisia. To je komisia, ktorá riešila reformu záchrannej zdravotnej služby, ale v rámci tej komisie vlastne boli aj otázky na to, že či sa nezmení ten systém výberového konania, lebo on sa mohol zmeniť v rámci toho zákona, mohol byť nastavený inak, mohol byť 10 rokov, mohlo byť inak, mohlo sa rozšíriť komisia, ak to máme byť. Veď my sme potom aj v parlamente s kolegom Stachorom dali pozmeňujúci návrh, kde sme chceli ten proces celý transparentniť, kde sme tú komisiu rozšírili, aby to výberové konanie nebola súťaž krásy, lebo ona je úprimne treba povedať, že nie len teraz, ale aj predchádzajúce roky je to súťaž krásy. Vy nemáte na základe akých dát rozhodnúť o tom, lebo tam nie sú žiadne dáta, že či ten poskytovateľ, ktorý len garantuje, že bude mať sanitku, bude mať záchranárov, je lepší ako ten, ktorý to doteraz robil. To je subjektívne rozhodnutie komisie, lebo ona nemá žiadne dáta. Vy urobíte projekt 30-20 stranový, kde poviete, že budete prevádzkovať záchrannú zdravotnú službu, ale tá komisia nemá dáta, že či ste dobrý poskytovateľ, že či ste nemali podania na úrad pre dohľad, či stíhate čas od 2 minút, to všetko tam vôbec nie je. To je až od ďalších, lebo to v tom zákone je, ale až od ďalšieho výberového konania. Čiže tá komisia rozhodovala subjektívnym spôsobom a ja hovorím to stále, že tá komisia musí dopredu vedieť, kto má vyhrať, lebo ak sa na jeden bod hlási 7 záujemcov, ktorí plus minus majú všetci rovnaký projekt, tak na základe akých kritérií rozhodne. Čiže musela rozhodnúť na základe toho, že museli vedieť, kto má na danom bode vyhrať a nie je to len situácia teraz, ona bola aj predtým, preto vždycky tender na záchrannú zdravotnú službu bol kritizovaný, veď odstupovali kvôli tomu ministri, boli podané trestné oznámenia na generálnu prokuratúru, všetko ostatné. Vždycky sme to zažili, boli obrovské protesty, veď pamätáme si situáciu z pred 6 rokov, kde záchranári štrajkovali pred ministerstvom zdravotníctva a tak ďalej. Čiže pán minister, to bolo zaujímavé, že on na to upozornený bol z našej strany, veď my sme mu to podali viackrát, že tento tender mu môže zlomiť väzy a on sa tváril, že to tak nebude a že to bude čisté ako sklo, či ako to nazval. Tak sme videli, ako to dopadlo. Takú politickú korupciu by nám zavideli aj v iných krajinách, kde majú úplne iné režimy, kde dopredu sa priznali uchádzači, dopredu mali nakúpenú techniku a dopredu povedali vlastne, že oni vlastne vyhrajú a tak to aj dopadlo, lebo aj keď pán minister tvrdí, že tender bol zrušený, to aj pani riaditeľka si potvrdí, tender sa zákonným spôsobom zrušiť nedá, taká možnosť v zákone nie je. Čiže tender zrušený nebol. Keďže ste asi uchádzač o výberové konanie, neprišlo nám do dnešného dňa asi rozhodnutie o tom, že správne konanie je ukončené, čiže tým pádom tender nie je ukončený. A ja si myslím, že uchádzači, ktorí boli úspešní, keďže zápisnica bola odoslaná na ministerstvo zdravotníctva, budú žalovať štát o to, že keď by sa tender nezopakoval. Len doplňujúca otázka, takže minister mal v rukách nástroje, aby zabránil tomu, aby to takto dopadlo. Mal. A mohli využiť, veď nominoval si do tej komisie on tých ľudí, neviem na základe čoho, lebo z tých 5 ľudí, ktorí boli v tej komisii, tak myslím, že iba jeden sa rozumie trošku záchrannej zdravotnej službe, bol to ten kolega Hasič, ktorého osobne poznám, veď 20 rokov sa poznáme. Ostatní 4 tomu sa ešte dostaneme. Tak nemajú absolútne žiadne skúsenosti s záchrannou zdravotnou službou, čiže ja stále hovorím, neviem na základe čo rozhodli. Pani riaditeľka, ešte doplňujúca otázka k tomu, čo ste hovorili. Vy ste povedali, že najprv sa mala dokončiť reforma, až potom sa mala vyhlásiť verejná súťaž. Ale súčasťou tej reformy bolo aj transformácia niektorých staníc na iné posádky. Čiže nebol by to technický problém? No práve preto, že tak ešte bola jedna téma, ktorá tu bola trošku opomenutá, lebo z plánu obnovy sa má robiť výstavba staníc. A v tom bode, keď už začali diskutovať, že koľko tých staníc by malo byť a kde by mali byť umiestnené, moja regulárna otázka, keď prišli do nášho kraja a prišli priamo za mnou a pýtali sa, že teda kde by sme uvoľnili priestory a chceli, aby sme v nemocniciach uvoľnili priestor, to znamená dať pozemok, úvodzovka za 1 euro štátu a s tým, že to potom prenajmu alebo teda vybudujú tú stanicu mobilnú, s tým, že či to bude jednoposádková, dvojposádková, hej. A tým pádom by sme akoby následne mal by tam niekto prevádzkovať. No, tu som v prvom bode hneď povedala, že teda poprvé chcem vidieť reformu a potom sa bavíme. Reforma mala povedať, koľko a kde budú body a na základe toho sa môžeme baviť, že či tie body budú práve, keď poviem príklad, by to bol v tej nemocnici, tak OK, ale s tým, že chceme mať garanciu, keď už sa to vystavia v našich priestoroch, napríklad na našich pozemkoch, takže budeme chcieť a budeme záujemcovia o prevádzkovanie týchto záchranných zdravotných staníc.
To bolo veľmi kľúčové, pretože ako poviem to tak, budovať stanice bez toho, aby sme mali reformu, aby sme vedeli, kde najprv, len preto empiricky nájsť miesto. A z mojej strany to bolo dosť neférové, lebo predsa, ak sa hovorí v záhrade, si nedáte postaviť domček, ktorý na konci po 5 rokoch niekto úplne cudzí zoberie, alebo prípadne vám tam bude prevádzkovať. Takže to už bolo vtedy také trošku pre mňa sporné. No a samozrejme potom, keď tá reforma prebehne, tak potom, tak ako bolo spomenuté, mali byť jasne definované kritériá a ja už si neviem predstaviť, kto by mal mať vyššie kritérium, hodnotiace kritérium ako subjekt, ktorý je priamo v nemocnici, ktorý je v blízkosti ústavného alebo teda urgentného príjmu a chce prevádzkovať tú záchrannú zdravotnú stanicu, tak ktorý by mal dostať body. Ale to je to presne, čo bolo povedané. Proste pokiaľ nebudú definované jasné kritériá s bodovým hodnotením, tak ja už hovorím, že potom už by malo byť jedno, kto tam v odzvukách sedí. Samozrejme, že to musí rozumieť, to bez pochyby a musí tam byť človek, ktorý je zdatný v tejto tematike, ale reálne už vie potom už len vyhodnotiť, áno, má to vzdialenosť blízkosti, má to také a také personálne vybavenie. To, že tie sanitky mali, alebo niekto mal, to poviem tak, ako aj my sme mali záujem prevádzkovať a samozrejme mňa skôr trápi iná vec, keď není tender ukončený alebo výberové konanie a nemáme hodnotenie, tak sa nám blokujú peniaze. To je zhruba 150 000 na jednu stanicu alebo na jednu sanitku a tie sa pre nemocnicu, alebo v tomto prípade, keďže župa poskytla peniaze nemocnici, tak nemocnica ich má, teda my ich máme zablokované. A toto je tiež jedna z vecí, ktorá je nevyhnutné to nejakým spôsobom rozseknúť, aby sa tie peniaze nielen predpokladám nám, ale aj ostatným uvoľnili, tí, ktorí v úvodzovkách buď neboli úspešní, alebo boli. Jedným z problémov, alebo teda na čo sa poukázalo, je, že niektoré spoločnosti si nakúpili sanitky vopred ešte pred vyhlásením výsledkov. Vy ako uchádzač by ste si nakúpili dopredu sanitky, kým by ste nepoznali výsledky? No každopádne, keďže sme sa chceli uchádzať o stanice, tak je nevyhnutné, aby sme už komunikovali s dodávateľmi sanitiek. Problém bol ten, že tí dodávateľia, možno povedali, sme vám schopní dať jednu, maximálne 2 sanitky. A keďže vieme, že sme ich potrebovali viac, tak bolo, ak sa hovorí, evidentne jasné, že už niekto o tie sanitky záujem má. No ale to je príprava na kúpu, nie je samotná. To je príprava, presne tak. Ako to, že si ich niekto kúpi, no viete, není to ilegálne, keď si niekto nakúpi, jak sa hovorí, do zásoby, lebo keby dali kritérium výberu, že musíte disponovať sanitkou, tak jasné, že by sme ich museli nakúpiť. V tomto prípade by sme asi ťahali za kratší koniec, lebo tých peňazí na jednu sanitku, ktorá stojí zhruba 170 000, je samozrejme nedostatok, hej, samozrejme. Dobre, ale niekto si predsa len kúpil. Je to bežný postup? Tak bežný z ich pohľadu podnikateľského možno áno, bežný postup pri nás je to zvyčajne neštandardné, pretože ako náhle pôjdem aj s vúckarskými nemocnicami do výberového konania, musíme prejsť regulérnym schvaľovaním. To znamená, musíme vedieť, že keď nám niekto dá peniaze, napríklad z vúcky, tak ideme kúpiť sanitky, tak regulérne sa ma opýtajú, tak ideš byť úspešná, neúspešná, alebo na základe čoho si žiadaš tie peniaze, keď ešte reálne nevieš, či budeš úspešná. Ale toto zase to podnikateľské prostredie je trošku v inom postavení a to, že si ich nakúpili, to ja osobne až taký problém nevidím, ako vidím tie veci s tým súvisiace následne. Pán poslanec, objavili sa aj informácie, že niektoré spoločnosti, ktoré sa uchádzali vlastne v tom verejnom obstarávaní, nemali ani zamestnancov a vozidla. No, hovorím, že to kritérium tam také je, že dáte súhlas, prehlásenie, že ich raz budete mať a môžete mať rovnaký počet bodov ako ten, ktorý vlastne má všetko, ako napríklad nemocnica alebo záchranky, ktoré prevádzkovali predtým. Ale doplním ešte pani riaditeľku je, že kúpiť, teraz poďme realizované informácií, 90 sanitiek, to je obrovský prenos peňazí a podľa mňa nikto dneska nemôže investovať 12 miliónov eur, alebo koľko to mohlo výjsť, bez toho, že by si myslel, že to vyhraje. Lebo aj tie informácie, ktoré boli v mediálnom priestore, že oni ich potom použijú na dopravnú zdravotnú službu, nedajú sa tie sanitky použiť na dopravnú zdravotnú službu. Majú inú výbavu? Majú úplne inú výbavu, inú zastavbu a inak fungujú, čiže to sanitka slúži na niečo iné, čiže tí uchádzači, ktorí neúspeli a toto nakúpili, tak tie sanitky budú musieť niekde predať. Ja si myslím, že sa to dá predať, lebo ten trh s tými sanitkami v Európe, to raz nehovorím o Slovensku, je veľký a tých vozidiel je málo. Hej. Čiže to, že oni sa pripravovali, mali to je evidentne vidieť, že ani tí výrobcovia nevedia vyrobiť také počty kusov, ktoré teraz boli. Ale o to uchádzača ani tak by som povedal, že nešlo v tomto, lebo Agel má silu, to treba otvorene povedať, aby sanitky si kúpil, lebo má to kapitál, veď to je jedna z najväčších a momentálne by som povedal najsilnejších spoločností v slovenskom zdravotníctve. Ale ide o tú druhú spoločnosť, o ktorej sa vlastne tie prepojenia ukázali, kde firma, ktorá vlastne vznikla v apríli tohto roku, kde za posledné obdobie 2-krát zmenila konečných užívateľov výhod, ktorá nemá žiadny príjmy, žiadny majetok, nič, dokázala zaobstarať takéto sanitky a to by myslím, že malo byť aj predmetom vyšetrovania polície, že ako sa k tým sanitkám dostalo, lebo tie sanitky v tej Vlkanovej boli ich podľa tých loga. Aj potom spoločnosť Agel potvrdila, že tie sanitky nie sú ich.
Takže to je to zaujímavejšie prepojenie, ako takáto firma, ktorá v podstate vznikla v apríli tohto roku alebo v marci, mohla si nakúpiť za aké zdroje takýto obnos sanitiek a dokázala si ich zafinancovať. Ja ešte by som k tomu povedala jednu vec, čo sa mi nepáčila práve z minulosti, že práve záchranárov napríklad tie sanitky, to je komodita, tak ktorá sa dá pripraviť jedno s druhým, dohodnúť s firmami, dodávať a tak ďalej, samozrejme v rámci výberového konania, tak ako to má byť verejné obstarávania. Ale mne sa nepáčil ten postup voči ľuďom, voči záchranárom a voči všetkým pracovníkom, ktorí robili na ZZS-kách. Poviem príklad, my sme mali svojich zamestnancov, ktorí boli na našich nemocniciach zamestnaní v záchranno-zdravotných staniciach, ktoré zo dňa na deň si niekto pripísal ako čestným prehlásením, že patria tam, alebo že budú tam. V úvodzovkách prezliekol ich do iného mundiuru, zobral dokonca aj niektoré sanitky, sme boli nútení odkúpiť, lebo sme nemali čo s nimi robiť. Keď prebehlo toto výberové konanie a de facto našich ľudí len prezliekli. To isté by sa asi udialo aj teraz, čo mne je trošku nefér voči tým ľuďom, lebo ja tých ľudí dosť hodne poznám a zdá sa mi to také, že niekto si dovolí moju osobu, alebo v tomto prípade nejakého toho záchranára prepísať na svoju listinu, i keď možno s takým čestným prehlásením, ja rozumiem to záchranára, že chce mať prácu a nechce prísť o prácu, ja tomu úplne rozumiem, len sa mi to zdá nefér ako ľudský, že takéto niečo sa dopustilo, že čestným prehlásením si len tak lárom farom pripíšem zamestnanca, že môže byť od budúceho mesiaca môj. A toto ja považujem trošku také neetické voči tým ľuďom, ktorí tam pracujú. Keď doplním, pani riaditeľku, to, čo zažívajú v podstate záchranári každý predtým 4-6 rokov, je, by som povedal, že v slovenskom zdravotníctve unikát. My naozaj ľudí, ktorí pracujú v tomto systéme, nutíme, aby mali neistotu, lebo to je neistota, že čo s nimi vôbec bude, lebo noví poskytovateľi ich nemusia ani zobrať, môžu prísť o prácu. Potom nič neurobili, len prišiel nový uchádzač a povedal si, že tohto zamestnanca nechcem, tá ďalšieho si beriem, že chcem. A tí ľudia jednoducho chodia do práce, to hovorím, to nemá nikto iný, lebo keď prídete k hasičom pracovať, tak tú prácu vykonávate dovtedy, kým sa nerozhodnete, že sám odídete alebo nepochybíte. A takisto u polície, len v záchranné zdravotné službe máme každých 6 rokov toto korupčné, lebo ja to poviem rovno, že to je korupčné konanie, to nie je výberové konanie, to je korupčné konanie, lebo tento spôsob výberového konania, ktorý tu na Slovensku máme, núti, alebo nie, že núti, je umožnený na to, aby sa tu diala korupcia, lebo tá tu bola, presne ak vravíte, že uchádzač, ktorý pracoval, mala to nemocnica, mal tam zamestnancov, mal tam sanitku, a vyhral to uchádzač, ktorý nemal z toho nič. Potom si odkúpil od deklaroval len, že to bude mať, ale hovorí, nemal nič. Papier nemal nič. Zoberiem si od toho poskytovateľa záchranárov, zoberiem si, dokonca si odkúpim sanitku a som ten, ktorý bude prevádzkovať na základe čoho. Čiže to sa deje a dialo sa to aj predtým. A teraz bola jedinečná možnosť, lebo my sme tu pánu ministrovi ešte raz dali tú možnosť, aby to zmenil. Bo keby ten pozmeňovák sa urobil takým spôsobom, ako sme navrhovali, že tá komisia sa rozšíri, pribudne tam viac nezávislých organizácií. A plus by to bolo verejné vypočúvanie, lebo mi sa ani to nepáči, že niekto pošle mailom nejaký svoj projekt, niekto si ho niekde prečíta, možno si ho ani neprečíta, lebo to neverím, že sa číta, lebo to nikto nevie, lebo to nie je verejné. Že tam by mali kľudne sedieť médiá a normálne sa tých uchádzačov pýtať, že prečo ste lepšie ako ten a tak. A komisia by mala normálne tam sedieť a vypočuť si tých uchádzačov a klásť im otázky. A na základe toho by to bolo jasné, že to nie je len nejaká zachránková firma, ktorá včera vznikla a bude jeden z najúspešnejších uchádzačov, ako sa stalo. Keďže ide o miliardy v podstate, nemalo by to byť viac transparentné, ako ste to popísali? Určite. Ja ešte to možno uzavriem tým, že na konci dňa, keby sme sa my v nemocnici rozhodli, že toho zamestnanca nepustíme, lebo je náš zamestnanec, tým pádom by sme ho mali oddať odstupné v prípade ukončenia, no tak sa môže stať, že na konci síce si ho dal niekto do dočasného prehlásenia, ale zamestnanec by mal minimálne 2-mesačnú výpovednú dobu a teda. Čiže nie je to také jednoduché ani z pohľadu aktuálnych prevádzkovateľov, z pohľadu toho zamestnanca, ktorého tam má. Skúsim ešte otázku na oboch. Kto mal sedieť? Lebo vieme, že kto sedel v tej komisii, veľa ľudí s pochybnou odbornosťou. Kto by mal sedieť v takej komisii, aby bol výber nakoniec tých výhercov v tej verejnej súťaži odborný? No prvom ja si myslím, že to by to mali byť zastupcovia odbornosti. Čiže my tu máme dve organizácie, ktoré zastupujú záchranárov, čiže máme Slovenskú spoločnosť urgentnej medicíny, plus máme Slovenskú komoru zdravotníckych záchranárov, plus máme ďalšie odborné spoločnosti, ktoré by tam mohli byť. Jedinú vec, čo je problém, je, že tých ľudí, ktorí by sa tam chceli nominovať, každý má s niekým nejaký konflikt, lebo každý u niekoho za tie roky pracoval. Veď ja som pracoval za tých 20 rokov u 7 poskytovateľov, tým, že sa to každé 4 roky mení, čiže ja sám za seba hovorím, že nešiel by som do tej komisie, aby som nebol netransparentný, lebo by som mal voči niektorým určite iný vzťah, ako som mal k týmto, ale hovorím, dalo by sa to vyskladať z týchto. Potom máme protimonopolný úrad, tam by bol zastupca,
Zastupcovia poisťovní by tam mali byť, všetkých troch si myslím, lebo platia to. Potom máme úrad pre verejné obstarávanie, by tam mal svojho zastupcu a takisto aj transparencia agencia. Ale aj poisťovne by mohli mať prepojenie na... Ale ešte raz, platia to, takže... A ešte by som doplnila jeden subjekt, a tu sedí, a to sú Vúcky, pretože my sme územne zodpovední za zdravotnú politiku kraja. Tak, presne tak, a tým pádom je to rozšírené. Čiže je to tých viac, samozrejme ministerstvo zdravotníctva chápem, že by tam mal svojich nominantov, veď je cieľ, ako malo by to tak byť. A keby tam bolo 10 ľudí, tak 10 ľudí by sa na to inak pozeralo, každý by sa na každého pozeral, by si nedovolil to, čo by si dovolil vtedy, keď to bolo utajené, a plus verejné. To sme chceli, aby to bolo verejné vypočutie uchádzačov, aby aj novinári, ktorí majú záujem, lebo keby sa tá téma neotvorila, tak my normálne v auguste tu podpisujú noví poskytovateľ a všetci pozerajú, ak puci, čo sa vlastne stalo. Hej? Lebo tým sa to medializovalo a dostali sa tie informácie na povrch, že tu sú už dopredu uchádzači, ktorí majú jasne vyhrať. Aj sa to potvrdilo, lebo výsledky boli zverejnené. Môže rozprávať... neboli zverejnené, ja by som to teraz tak trošku upravila. Zverejnené boli neoficiálne, a medzi tými neoficiálnymi ja neviem, či sme my. Napríklad. Lebo tam boli súkromné, koľko boli bodov všeobecné. vlastne, o koľko bodov ste sa uchádzali? My sme sa uchádzali o 3 body. Aktuálne teda o 3 zdravotnícke zariadenia mali záujem ísť do tohto výberového konania. Ale to chcem povedať, že tam boli zaradené súkromné nemocnice, či Agel, Penta a tak ďalej, ale boli tam aj všeobecné nemocnice, alebo napríklad tam boli iba také ako, vojenská nemocnica, ale napríklad nikde som sa nenašla ja ako vúckarské nemocnice, ktoré sme do toho išli. No v tých výsledkoch si myslím, že ste neboli. No. A teraz, neboli sme tam všeobecne, alebo sme tam len akože v tom zozname nejakom neoficiálnom neboli zaradené, alebo sme boli zaradené medzi všeobecné. To je to, prečo ja hovorím. Mňa to nezajíma, tieto neoficiálne výsledky v úvodzovkách, hej. Áno, navonok by to vyšlo v prvom rade od nás, lebo by sme sa dopytovali, kde je výsledok. Čiže keby nie mediálnej cesty, tak určite aj my by sme boli tí, ktorí by sa verejne pýtali. Pán poslanec, môže minister, respektíve keď sa ukázali, keď vyplávali na povrch tie podozrenia, tak on na tej tlačovej konferencii hovoril, že je sám prekvapený z toho, čo sa ukázal. Čiže minister nemôže dohliadať na verejné obstarávanie, aj keď ho nezastrešuje, ale zastrešuje vlastne operačné stredisko, ktoré patrí pod ministerstvo? Ja neviem si predstaviť, že som minister zdravotníctva, teraz poviem, a máte na starosti tender asi najväčší v tejto krajine za posledné roky. Myslím, že väčší ani nebude v hodnote 2 miliardy eur a vy sa tvárite, že neviete o ničom. Veď minister zdravotníctva tých ľudí do tej komisie nominoval a on zodpovedal aj za to, ako tí ľudia pre mňa budú aj rozhodovať a čo tam budú robiť. Čiže on sa nemôže tváriť, že tendrom nič nemá a vyhovárať sa, že vlastne on s tým nič nemá, on ho ukončil. Čiže nedá sa to a ja si myslím, že to je pre mňa obrovskou chybou ministra zdravotníctva, že to vôbec povedal, že on vlastne o ničom nevedel. Ja to tak poviem jednoducho, ako ja som tiež taký úvodzovka krajský minister, zdravotníctva, tak sa nech zdiev som mňa, takže viaľne ma menujú, ale jak sa hovorí z mojej hlavy, regionálny samozrejme, ale reálne, ako jak sa hovorí, ani listok sa nepohne, keď ideme nejaké takéto vážne veci, keď robím výberové konania riaditeľov nemocníc, tak ako nemôžem povedať, že výberová komisia navrhla členov. Áno, môže navrhnúť, tak ako zastupiteľstvo sú komisie zdravotníctva, kde im ja dokonca poviem, že teda vyberte si jedno koho, ale musí ísť do výberového konania a tým pádom áno, keď ho navrhnú, to je pravda, tak už je to potom na mne, ako predložím predsedničke tie nominácie. A toto isté, predpokladám, že asi pán minister dostal nejaké návrhy, to je to dôležité, že nie on nominoval, ale dostal nominácie, ktoré na konci nemusel nikto podpísať, že ich nominuje do tejto pozície. A toto je to, čo ja hovorím, že pán minister určite o tom vedel, však vie, aká tematika sa preberala. Ide len na to, že podľa mňa to nemali dostatočne našlapnuté, akoby aké následky z toho môžu byť, keď to vyjde takto, ako to vyšlo. Ostanem u vás, pani riaditeľka, pred tým, ako sa zrušil tender, jedna z opozičných strán SAS upozornila aj na vrtuľníkové ambulancie. Vraj sú podmienky v súťaži nadstavené len pre jednu firmu. Jeden z vrtuľníkov pristáva práve aj v Žiline tejto spoločnosti. Myslíte, že to sedí, tie tvrdenia, ktoré povedala táto strana? Tie vrtuľníky, to je už, ak sa hovorí, trošku ešte oveľa drahšia káva ako niektoré záchranné stanice. Samozrejme, že toto ja to tvrdím stále a si myslím, že toto má zastrešovať tak či tak štát, majú to byť štátne vrtule, keď už nič iné, pretože tie by mali či už s vojskom spolupracovať a robiť tú kritickú infraštruktúru a preto to, že teraz napríklad to vlastne nejaká jedna spoločnosť, ktorá to zabezpečuje, no je jasné, že bude v prvom kole mať najlepšie predispozície, pretože má už tú techniku,
ale v tomto prípade ja stále tvrdím, že keď nevieme vytvoriť konkurenčné prostredie, čo je fakt skutočne vo vrtuľníkovej teda tej záchrannej zdravotnej službe veľmi náročné, predsa jeden vrtuľník stojí pomaly koľko? 10 miliónov. No, takže ako myslím si, že tuto treba sa fakt pozrieť na to, že koľko tých vrtuľí na Slovensku máme. Ja v je 7 staníc, čiže predpokladám, že nejakých 14 no budíš, no tak si prerátajme, koľko sme kúpili, ja neviem, z ministerstva obrany a podobné, takéto veľké havky a podobné lietadlá. Takže si myslím, že investovať do toho, aby sme nakúpili 14 vrtuľníkov, ktoré by sa urobili kvázi ako krízová infraštruktúra štátu. Ale v tom prípade musíme sa, jak sa na to pozrieť z pohľadu ekonomiky a z pohľadu toho, či to vie reálne teraz niekto vstúpiť do toho trhu a či to vie prevádzkovať, pretože ja sa obávam, že do vrtule si nemôže sadnúť, jak sa hovorí, šofér po nejakých, keď už polročnom výcviku, hej, aj ktorý môže si sadnúť do záchranky, dokonca myslím, že ani polročný výcvik, tam nemusí mať šofér, ale vo vrtuľníku to už si myslím, že tam je, ja poznám X na vrtuľníku, čo chodia po väčšine bývalí vojaci, hej, vojenskí piloti. A to už vtedy človek vie, že je to, jak sa povie, bezpečné a preto si myslím, že práve to prepojenie tej kritickej infraštruktúry štátu, či už ministerstvo zdravotníctva versus obrana, a to by mali byť také veci, ktoré by mali byť zagarantované štátom a aj vedené. Keď doplním, my máme trošku iný systém, ako má Česká republika, lebo veď aj náš najúspešnejší uchádzač aj pôsobí v Českej republike, tam je tých uchádzačov alebo úspešných je viacej, ako pani rejiteľka povedala, tam to prevádzkuje aj ministerstvo obrany, prevádzkuje to aj mesto Praha a tak ďalej. Oni majú asi viac bodov. Oni majú viac bodov, ale aj fungujú trošku iným systémom tým, že tam vlastne dostávate paušal a ten uchádzač má úplne iné zdroje, ale prevádzkujete tam len pilota a vrtuľník. Celú bázu zabezpečuje vlastne záchranná zdravotná služba, či záchranára doktora zabezpečuje záchranná zdravotná služba. U nás to je ťažšie, lebo vy zabezpečujete vlastne všetko. A nemyslím si, že by sa nemohli ostatní prihlásiť. Ja skôr hovorím, že by to pomohlo systému. Ja nemyslím si, že je dobre, že je tu monopol. Veď myslím, že aj dávno predtým ešte u vás bola jedna firma, myslím, že Alfa v Žiline. Teraz je vlastne tu, že asi sa nikto ani nehlási, veď sa v podstate asi myslím, že ani nikto do výberového konania nehlásil. A je to ťažké. Ja si myslím, že aby tu prišiel nový hráč, lebo tieto ekonomicky veľmi náročné. To akože dať dokopy, lebo ten vrtuľník, všetky tú bázu, v podstate firma iTransport Europe má v podstate všetky strediska vo vlastných rukách, má ich na novo vybudované, má vrtuľníky, čiže oni sú tu dlhodobo. Ale ja opakujem za seba, že štát by nejaké body mal mať, aby táto konkurencia tu bola, aby sa to zlepšilo, aby sa posúvalo. Lebo ak nie je konkurencia, tak sa neposúvate. A je to dobré, že by sa aj tá záchranná zdravotná služba na Slovensku letecká posúvala. Iba doplním možno informáciu, že práve keď sme sa bavili o tej možnosti spolupráce práve s týmito strediskami, alebo teda vrtuľami, kto to hovoria takže vialne, prevádzka jedného takéhoto, tej plochy, ktorá musí byť upravená na tie podmienky požadované v rámci Európskej únie, to je okolo cez 50 000 mesačne. Čiže to je, alebo respektíve ten náklad na tú prevádzku a samozrejme zabezpečenie toho celého kolobehu okolo toho. Áno, filozoficky by to bolo podľa mňa rozumné, aby tú prevádzku, ako keby to stabilne mohla treba zabezpečovať nemocnica, kde ten vrtuľník pristáva, čo by aj bolo fajn. Mala tam ten svoj tím, ktorý by tieto veci potom obslužne zabezpečoval, lebo častokrát sa stáva problém, že práve prevozu, hej, že musí prísť sanitka, teraz vrtuľník čaká na to, kým príde nejaká sanitka, i keď je to kooperované, ale môže to vzniknúť ako problém, ale hovorím, tá prevádzka tej plochy samej, kde vrtuľník pristáva, je tiež jedna z veľmi ekonomicky nákladných. Pán poslanec, vy ste spomenuli, že minister zrušil tender nezákonne, že mu to nedovolí zákon. Teraz sa deje to, že niektorým staniciam končia licencie a v podstate dostávajú ako keby poverenie na predĺženie povolenia na prevádzku. Čiže hovoríte, že všetky tieto kroky sú nezákonné alebo nemajú oporu v zákone? Nie, takú možnosť minister zdravotníctva nemal. A nie, že on ani ten nový riaditeľ operačného strediska, lebo on ho údajne zrušil. My sme nevedeli na základe čo, aj sme dopytovali informácie cez 211 už druhýkrát a nedostali sme odpoveď na základe akého paragrafového znenia, lebo v zákone taká možnosť nie je, aby minister zdravotníctva mohol alebo ktokoľvek iný, alebo riaditeľ operačného strediska zrušiť tender. A dnes sa potvrdilo, že tá nezákonnosť pokračuje ďalej, lebo v auguste 28. končili 4 stanice záchrannej zdravotnej služby a v zákone nemáte možnosť im predĺžiť licenciu, taká možnosť nikde nie je. A minister dnes upravuje cez pozmeňujúci návrh inému zákonu to, aby mohol poverovať tieto stanice, čiže tie 4 stanice nezákonným spôsobom poveril a poveril poskytovateľov, ktorí už za normálnych okolností, keby
lebo ukončené výberové konanie sa ani nemohli prihlásiť do výberového konania, lebo mali potvrdenú čiernu prácu, ide o firmu LZ. Tá firma sa dokonca prihlásila do výberového konania pod iným ičom, ale táto firma už nemohla v auguste prevádzkovať záchrannú zdravotnú službu a nie takýmto spôsobom, ako je. Čiže minister porušil zákon, koná netransparentne a podľa mňa by mala prokuratúra o tom rozhodnúť, že takýto spôsob je nezákonný, čo urobil pán minister zdravotníctva, a dnes ten nezákonný spôsob ide potvrdiť hlasovanie v parlamente. A keby to mohlo mať následky? No, keby to bola pravda, čo hovoríte? No, následky prvom rade by to mali byť také, že keby sa niečo teraz stalo, firma LZ pôjde na výjazd, kde dojde k, poviem príklad, úmrtiu pacienta alebo havárii alebo niečo čokoľvek inému, rodina pôjde na úrad pre dohľad a bude vyšetrovať úrad pre dohľad poskytovateľa záchrannej zdravotnej služby a bude sa pýtať, že na základe čoho, akého poverenia ste vlastne vy poskytovali záchrannú zdravotnú službu, a tento poskytovateľ môže byť sankcionovaný a môže byť z toho nezákonnosť, lebo oni nemali reálne na základe akého zákona poskytovať ďalej záchrannú zdravotnú službu. To sa stalo pred 6 rokmi, keď jeden neúspešný uchádzač nevedel prevádzkovať leteckú záchrannú zdravotnú službu, si pamätáte, tak týždeň bola Bratislava a Trenčín bez leteckej záchrannej zdravotnej služby, až kým nezomrela tá pacientka v Skalici a potom pani ministerka poverila, alebo dala poverenie ďalšiemu úspešnému uchádzačovi, lebo ten nevedel. Čiže nie je takáto možnosť v zákone a po správnosti by títo ani nemali poskytovať záchrannú zdravotnú službu. Minister mal inú možnosť. Ja si myslím, že to sme mu aj hovorili, ale mal zvolať mimoriadnu schôdzu a to, čo teraz ide urobiť, mal to spraviť, keď to chce už robiť, aby poveroval zákonným spôsobom tie licencie, lebo iná cesta nie je, veď všetkým budú končiť za chvíľočku výberové konania, ale tieto sú 4 v auguste, teraz idú letecká a tak idú postupne ďalej. Do konca roka tých končiacich staníc bude viacej, nielen tieto 4. A toto je jediná cesta do vypísania nového výberového konania. Ešte len jednu otázku. Bude mať platnosť tento zákon, keďže on predĺžil licenciu už vlastne skôr a teraz... To je tá výhrada, čo sme mali aj v tom pozmeňovaku, že tam sa vôbec nehovorí, že na akú dlhú dobu to poveruje. A vlastne poverenie to vlastne nahrádza výberové konanie. Čiže oni takýmto spôsobom, ako aj vládnu, oni to kľudne môžu nechať vyhnúť aj 2 roky a poveria uchádzačov, ktorí tu vôbec už ani nemali byť. Lebo firma LZ je jeden najväčší poskytovateľ a môže ďalej dostávať z verejného poistenia peniaze, lebo naozaj tam nie je časový rámec, dokedy sú oni poverení. Poverenie, to je nahrádza výberového konania a oni môžu byť poverení kľudne aj 6 rokov. Aj 10, aj 100, keď to ďalej takto pôjde. Ja to len trošku prirovnám k dobe 2018, keď bolo výberové konanie na detskej pohotovosti, ambulantnú pohotovostnú službu, kde práve v Žilinskom kraji sa nám prihlásili len 2 poskytovatelia na detskú pohotovosť a ministerstvo zostalo, alebo respektíve kraj zostal bez poskytovania detskej zdravotnej starostlivosti ako pohotovostnej. V tom momente teda začali s nami komunikovať a žiadali nás teda o nejakú ako to vyriešime. My sme teda dali tú pomocnú ruku vzhľadom tomu, že máme nemocnice, tak sme povedali, OK, vytvoríme detské ambulancie, ktoré následne, alebo teda detské pohotovosti. A práve tu bol ten moment, kde sme práve na tieto miesta dostali tzv. To poverenie, nie povolenie. A to bolo tiež akože de facto, neviem na akom, teraz si neviem spomenúť, práve musím si to aj pozrieť na akom zákone, na základe akého paragrafu si to dovolili urobiť, ale je to de facto to isté. A to dodnes platí to poverenie? To poverenie nie, lebo už sme prešli výberovými konaniami na pohotovosti. Detské pohotovosti, alebo všeobecne na ambulantnú pohotovostnú službu, ktoré tiež prebehlo v priebehu tohto, myslím, že roka alebo minulého roka, už nepamätám. Ako regionálnej ministerky zdravotníctva sa vás pýtam, dôsledky personálne vlastne znášal riaditeľ operačného strediska. Ak by sa potvrdili všetky tieto pochybenia, však je to aj už viacero podnetov podaných na políciu, čo by mal ešte minister urobiť, alebo aké dôsledky by mal z toho vyvodiť? V prvom rade by sa mali definovať, čo sa stalo. A nie, že keby sa potvrdili tie podozrenia, ktoré sme... Otázka na koho? Na ministra. Ak by sa potvrdili na ministra, obávam sa, že nikto zatiaľ, nepočula som taký pekný právny výklad, ktorý by jasne povedal, minister mal urobiť toto za týchto podmienok, tak to mal postupovať a keď nepostupoval, tak tuto pochybil 1, 2, 3, 4, 5 a potom pochybili títo ďalší, tento. To znamená, ak niekto predloží tento právny výklad, tak to explicitne,
tak vtedy sa dá povedať, že ktorý z ktorej úrovne pochybil a vyvodiť dôsledky. Samozrejme, minister voči svojim zamestnancom, minister, teda premiér voči ministrovi a tak ďalej, ako ten, ak sa hovorí, ten inštančný postup funguje všade, takže myslím si, že tu si treba definovať iba kto na ktorej úrovni pochybil a povedať si, v čom pochybil. A teraz je nefér voči de facto tým ľuďom zatiaľ, aby sme povedali niečo, čo my teda minimálne dvaja nevieme, čo sa tam odohralo vo vnútri, či vieme, čo sa tam na úrovni toho výberového, kto koho poveril. Neviem, nevidela som žiadny doklad o tom, že dokument, lebo poverovacia listina znamená, že vás niekto nominuje do nejakej výberovej komisie a na základe toho máte určité činnosti, či už mlčanlivosť a podobné a tým pádom to by muselo byť, ak sa povie, na povrch, alebo nejaký úrad, neviem teda, či úrad na dohľad alebo kdokoľvek, by to mal prešetriť a povedať, v týchto úrovniach sa napríklad akože pochybilo a potom následky sa v rámci štandardného postupu by mali riešiť. Keď môžem doplniť, odmenený myslím, že bol jediný, za čo sa medializoval včera, bol bývalý riaditeľ Povolný, ktorý vlastne ten tender vlastne ukončil a výsledky aj poslal, tak dostal odmenu 3 000 eur, čo je neuveriteľné pre mňa, že dostal odmenu za to, čo urobil. Takže on odmenu dostal. Akože ja si tak poviem, že my tu nemáme ani čo riešiť. Akože v normálnej krajine pri takto pochybenom tendri za 2 miliardy, kde dopredu bolo jasné, že kto vyhrá. Teraz ani nemusíme sa ani politicky baviť, že teraz ja tu nechcem by minister mal odstúpiť. Normálne minister mal odstúpiť aj všetky, ktorí za to boli zodpovední, lebo on vie, kto za to by mali skončiť, normálne politicky skončiť. A toto má byť vyšetrené. Lebo toto skončí na súde, to skončí veľkými žalobami, lebo to na konci, či má pravdu minister, alebo má pravdu niekto iný, rozhodnú súdy, lebo my máme právny výklad, že sa to nedá urobiť, minister tvrdí, že má, ale minister nám neposlal do dnešného dňa, lebo keby si bol istý svojim vyjadrením, tak by dnes nedával pozmeňujúci návrh, že môže poverovať záchranné zdravotné služby, lebo tie 4 poveril už skôr. Nedával by to, sám to potvrdil dnes. A plus ďalšia vec, že ak by taký výklad mal, že zákonným spôsobom, nie on, lebo on to asi prikázal predpokladám riaditeľovi operačného strediska tomu novému, že tam bol prvý deň v práci a hneď zrušil tender na záchrannú zdravotnú službu. Keby to tak mal, tak to pošle svoje právne vyjadrenie hneď. Ale nikde v médiách nie je ministra sa nepýtame len my, ale to sa aj novinári pýtajú, chcú jasné vysvetlenie, akým zákonným spôsobom to mohol zrušiť. Čiže toto pre mňa skončí na súde a súd rozhodne, že kto mal pravdu a kto nemal pravdu. A ja si myslím, že to bude mať finančné následky pre krajinu. A pán poslanec, vy ste podali aj podnet na políciu? Ak mám správnu informáciu. Už máte nejaké Bol som minulý týždeň vypovedať. Uh-huh. A to je zatiaľ všetko v rámci? Ja, tak poviem, že myslím, že polícia sa to dosť detailne tomu zaoberá, lebo som mohol nahľadnúť do spisu, takže videl som, že ako to celé prebiehalo, ako to celé je. Otázka znie, že čo z toho nakoniec bude, lebo nie sú tam priame dôkazy, že niekto niekomu niečo dal, lebo to sa takto nerobí. Či na konci niekto bude obvinený, alebo nebude obvinený, to vám neviem povedať. Ale ja som si svoju povinnosť splnil. Myslím si, že malo by to tak byť, lebo tá korupcia tam, aspoň politická tam je. Veď tie prepojenia zo stranu MSA na firmu Hlas, keď mám povedať firmu Hlas, politickú stranu Hlas sú jasné. A pán minister sa tvári, že vlastne aj dnes sa tváril, keby sa nič nestalo. Kto ešte okrem polície môže dať bodku za týmto? Prokuratúra, súdy na konci dňa. Pani riaditeľka, vy ako uchádzač budete riešiť nejak ďalej postup, keďže nemáte ani vyrozumenie, že ako ste dopadli? Však budeme si, ako sa hovorí, stále musíme počkať na to vyrozumenie, lebo bez toho sa nepohneme, ako kde nie je sudcu, alebo teda kde nie je čo, ak sa hovorí, na čo sa odvolať, tak sa nemôžete ani súdiť, alebo svojím spôsobom reagovať. Takže jednoznačne ministerstvo môžeme tak maximálne avizovať, že teda by sme boli radi, ale myslím, že tomto budú dotlačení sami, lebo nám napríklad na Kysuciach práve tiež už končí ZZS-ka, takže ja som zvedavá, ak to budú poverovať, tak na základe čoho. Ale pre mňa je momentálne kľúčový problém tých 150 000, ktoré máme udržané a zadržané a toto bude asi väčší problém, lebo oni to de facto z tej štátnej pokladne nebudú môcť uvoľniť, pokiaľ nebude nejaké stanovisko. Čiže myslím, že ten tlak bude obojstranný, ale určite teraz sa nemôžeme, ak sa povie, odvolať na súd, akože vo akej veci, v čoho. Ste pripravení ísť aj takou cestou? Neriešili, teda samozrejme riešime, že čo sa bude diať, alebo čo budeme robiť, ale zatiaľ, kým nemáte stanovisko, tak by bolo nefér povedať či voči ministerstvu, alebo voči komukoľvek, že ideme niečo riešiť súdne, keď ešte reálne nevieme, či sa máme na čo súdiť. Keď povedia, že nie, neboli sme úspešní, no tak okej, tak ako, ale už sme v podstate prví. Do toho 2018 je práve Kysucká nemocnica v súdnom, ako dali sme to podnet na súd, ale doteraz nemáme vyjadrenie.
To bolo aj dosť také neštandardné, nie? Župa versus štát na súde. Myslím, že to, nie že myslím, to viem, že to bola nemocnica, Kysucká nemocnica, ktorá chcela prevádzkovať, tak tá podala podnet nás. Čiže to by riešili samostatné nemocnice, nie? Samozrejme, lebo my máme tú štatutárskú funkciu nie ako holdingové riadenie, ale máme štatutárskych, teda riaditeľ, máme samostatných štatutárov, i keď ich riadíme z úrovne župy ako organizácie zriaďovateľskej pôsobnosti. Preto sa trošku, ak sa rozložia tie archy zodpovednosti, ale v tomto prípade, keď sa jedná o to, že nemocnica bola uchádzač, tak tá má právo potom sa reálne aj právne brániť alebo právne postupovať tak, ako sme postupovali v tom roku 2018. Už sa načrtli nejaké ďalšie kroky, ktoré by mohlo urobiť ministerstvo. Vy ste naznačila, že štát by mohol prevádzkovať všetky vrtuľníky. Mali by sme na to peniaze v čase konsolidácie napríklad? By som povedal, že toto vpravo by sme sa mohli radšej pýtať po mojej pravici. Ja si myslím, teda v prvom rade by si mal štát zadefinovať reálne, čo chce a ako to chce prevádzkovať. Ako jednoznačne sa už nemôžeme, minimálne zdravotníctvo je také stále krvácajúce a hovorí, stále sme na tej palube už smerom dole a mali by sme si pozrieť reálne, samozrejme do váčku, koľko na to máme, na to celé poskytovanie zdravotnej starostlivosti a potom si definovať, či už to bude nielen z pohľadu vrtuľníkovej dopravy, ale aj z iných záchranných zložiek, alebo všeobecne v zdravotníctve, na čo máme. Lebo sme 5 miliónová krajina s určitým objemom daní, ktorý odvádzame do štátu a ten musí povedať, tebe na zdravotníctvo dám x miliard a s týmto si hospodár. Ak nevieš, tak hľadaj buď dôvody, prečo to nevieš a úsporné opatrenia, alebo povedať si, že na toto máme a na toto už ľudia nemáme. A tuto je to, čo musíme povedať, aký je nárok pacienta. Skúsim filozoficky sa spýtať, bol by štát taký inovatívny ako súkromné spoločnosti, ktoré v podstate prinášajú svoje vlastné know-how? Tak my sme tí, možno, ako ak by som povedal, že by sme jedni z tých, ktorí ukazujú, že aj v tých štátnych, teda v tomto prípade verejných nemocníc sa dá fungovať a sme boli dlhodobo v zisku. Tento rok práve platovým automatom, ktorý nám každý rok navyšuje mzdy, sme sa dostali do nepriaznivej kondície a nereflektujú na to zdravotné poistenie, čo nás ešte viac trápi a potom si vonku vykazujú niekoľko miliónový zisk. V tomto prípade hovorím o veľkej všeobecnej, našej teda štátnej. Takže tým pádom my sme tí, ktorí môžu ukázať, že sa to dá. Máme tu kolegov, ktorí sa poznajú s kolegami práve zo záchraniek, ktoré prevádzkujeme a ja to hovorím, že čo inak vieme robiť ako súkromníci, možno iba to, že ak by som povedal, že niekto hovorí, že vedia lepšie zabezpečiť, a neviem, vzdelávanie a podobné, to je úplne z môjho pohľadu také obsolentné, pretože pokiaľ ideme sa všetci vzdelávať v rovnakej metrike, tak či už inštitúcie ako zdravotnícka univerzita alebo odborné spoločnosti si majú viesť tú edukáciu svojich a vytvoriť štandardy. Keď budú fungovať štandardy, tak nie je dôležité, kto to prevádzkuje, je dôležité, že sa niekto musí o to starať, aby to odkontroloval, ako sa to prevádzkuje. A to je to, čo sa zistilo aj pri iných spoločnostiach, ktoré veselo teraz prevádzkujú a nič sa nechumeli, hej, teda nič sa nedieje. To znamená, že tu sa musí niekto pozrieť na tie kontrolné mechanizmy a máme tzv. Klinický audit, ktorý je z úrovne ministerstva zdravotníctva a tí by mali sa postaviť a ísť do tých subjektov a pozrieť sa na tú prevádzku, či už záchranník, či už iných zložiek, ktoré sú v ich gestii. Tak ako my chodíme z úrovne vúcky, keď príjem do ambulancie, tak skontrolujem tú ambulanciu od piky, od začiatku, od personálu až po samozrejme vybavenie, materiálno-technické a to je to isté v každej ostatnej zložke v zdravotníctve. Čiže také niečo, že súkromníci to vedia lepšie. Tak kde je iný kapitál? Nepovedal, myslím, majú Smele dokážem za seba, alebo teda za náš kraj povedať, že prevádzkujeme to už x rokov, od 2003 máme delimitované nemocnice. Aj záchranky a podobné. A fungovalo to dobre a funguje to samozrejme aj napriek nepriaznivej kondícii, ktorá momentálne je. Takže myslím si, že všetko sa dá, keď sú na správnych miestach dobrí ľudia, len na Slovensku mám pocit, že tých múdrych ľudí je dosť, len aby tam sedeli, kde majú. Pán poslanec, problém toho tendra, verejného obstarávania bola netransparentnosť. Výberové konania, pardon. Kebyže štát prevezme všetky všetky body záchraniek aj vrtuľníkov, nebolo by tam ešte viac v podstate politických nominácií alebo neefektívneho využívania verejných financií? A preto ja hovorím, že ja mám skúsenosť aj so štátnym sektorom, aj so súkromným sektorom a dnes neviem ani povedať, že ktorý systém je naozaj lepší. Toto na konci dňa bude rozhodnutie politické, lebo aj štát môže byť dobrý poskytovateľom a môže to robiť dobre, aj súkromný môže byť dobrý poskytovateľom a robí to dobre, lebo máme aj takých poskytovateľov, aj takých poskytovateľov a je to všetko o ľuďoch. V štátnych záchrankách predchádzajúce roky ukázali, že to nevedia spravovať,
štátne záchranky boli v strate, čo je neuveriteľné pre mňa, že môžete byť v strate pri takomto nastavení paušalu, lebo sa to vyberali tie peniaze cez pochybné tendre, nakúpy sanitiek, zle nakúpy materiálu a všetkého možného a v podstate každých 8 mesiacov tam bol nový riaditeľ, nový nominant a tak ďalej a tak ďalej. Až posledné 2 roky sa konečne obidve štátne záchranky dokázali dostať do zisku, dokážu investovať, dokážu konkurovať súkromným poskytovateľom. A ja hovorím, že dnes nie je otázka, že ako to spraviť, lebo tá otázka sa nedá urobiť za pol roka. Hej, že niekto tvrdí, že ideme prekopať systém a spraviť z toho štátnu záchranku. Ja sa bojím týchto ľudí, ktorí dnes riadia aj ministerstvo, aj ľudia, ktorí to tvrdia verejne, že ideme tu urobiť štátnu záchranku, alebo to ideme dať pod ministerstvo vnútra, alebo pod hasičov, to sa nedá urobiť za pol roka, aj za rok. Tá reforma je pripravená na niekoľko období a tým, že bol tender nejak vyhlásený, tak všetci uchádzači, ktorí sa hlásili do toho tendra, mali nejaké náklady s tým jedno druhým, môžu žalovať štát o ušlý zisk a všetky tie veci. Čiže nám hrozí jedna vec, že toto budeme musieť zaplatiť a teraz si štát povie, že ideme robiť štátnu záchranku za pol roka. Neviete vysúťažiť ani auta, veci, čiže sa to nedá takto spraviť, ako to oni hovoria. Čiže ja si myslím, že jediná cesta je urobiť to takto, že tender sa na novo zopakuje, ale napríklad štát povie, že my dnes vieme aj s nemocnicami prevádzkovať toľko staníc a toľko máme techniky, a o tieto stanice sa nebude súťažiť. Čiže štát bude mať prednosť? Áno, nebude sa o to súťažiť a ostatné body sa bude robiť normálne transparentný tender, tak ako sme ho navrhovali aj my. A poďme sa baviť, že o tých 6 rokov, alebo nakoľko sa nastaví, ale pravdepodobne na 6 mene sa to nedá, aj kvôli nákladom a veciam s tým spojeným, sa poďme baviť, že celý tento systém prekopeme a bude to napríklad jedna štátna záchrana na celé Slovensko, alebo to pôjde pod integrovaný záchranný systém, ako sú policajti hasiči, ale nedá sa to spraviť hneď, narýchlo a že to budú nejaké vyjadrenia politikov, ktorí s tým nemajú absolútne žiadnu skúsenosť a pôjde to bez odbornej verejnosti. Či to takto sa dá, alebo či to touto cestou pôjde, lebo dnes sme počuli, že tender sa nedá zopakovať, to vravel pán predseda Hlasu, ďalší rozprávajú, že to zobere IZSK, ďalší rozprávajú niečo iné, proste tých vyjadrení v tom pléne je teraz veľmi veľa, lebo každý je zrazu odborník na záchranku. Ja sa toho bojím, aby sme tento systém nezničili, lebo on naozaj je jediný, ktorý v tomto zdravotníckom systéme funguje. Vy keď dnes zavoláte záchranku, tak ona prídu ľudia, ktorí majú vzdelanie, prídu ľudia, ktorí majú vybavenie najkvalitnejšie, aké sa môže dneska dať a my naozaj tú záchrannú zdravotnú službu dokážeme konkurovať nie na Slovensku, ale celej Európe. Máme špičkovú záchrannú zdravotnú službu. Áno, toto potvrdzujem, do záveru určite. Trošku by som povedala, že možno by sme sa mali pozrieť tou metrikou, nie o to, kto to vlastní, teda respektíve, či to bude súkromné, či to verejné, ale treba sa pozrieť na to, že kde prioritne zabezpečiť tú zdravotnú starostlivosť. A je ZZSK nevyhnutná, aby kooperovala s urgentným príjmom. A to je jedno, či to bude v našich nemocniciach, alebo v štátnych nemocniciach, alebo v súkromných nemocniciach, ale toto si myslím ako kritickú infraštruktúru by mal reálne zabezpečiť štát, že títo prevádzkovateľia v rámci subjektov hospodárskej mobilizácie tieto by to mali povinne zabezpečiť. Toto si myslím, že filozoficky, teda osobne mám takýto názor na to a s tým, že potom už keď poviem príklad na úrovni kraja alebo štátu, nevieme tieto služby zabezpečiť, či už v našom kraji by sme to vedeli zabezpečiť my ako Vúcka v rámci nemocníc, ale niektoré kraje tu potenciál nemajú a takýmto transparentným výberovým konaním by sa znova urobil na novo tender s tým, že by sa to zreálnilo, zobjektivizovalo, ale toto si myslím, že v týchto subjektoch, keby sa rozhodlo a povedala si štát, že tak toto je, koľko máme nemocníc? 82? No, 44 urgentných príjmov, aby sme boli presní. A 10 je s druhým stupňom urgentnej starostlivosti. To znamená, že keď by tieto sa poverili, že tieto musia prevádzkovať, mali by samozrejme na to zdroje a myslím, že aj tie sanitky by sa tam dokázali za ten krátky čas nasanovať, tak si myslím, že toto by bolo taký pomalý, ak sa povie, základný krok. A tak, ako bolo povedané, nedá sa zo dňa na deň urobiť zmena, celá reforma v rámci ZZSky. Toto by bolo veľmi, ak sa hovorí, taký záhul, ktorý by asi pocítili najviac pacienti. Takže ja tiež som za to, aby reálne, a chcem veľmi pekne poprosiť aj poslancov Národnej rady, aby veľmi dobre zvažovali, aké kroky akoby schvália, lebo nie je sranda, ako povedať zo dňa na deň, zmeniť úplne štruktúru systému fungovania záchranník. To ako, že skutočne sme unikát vo svete, ktorý má veľmi dobre prepracovanú ZZS-ku. Chodím veľmi často po svete, všímam si aj tieto veci, komunikujem a keď sa porovnám napríklad s Čechmi, kde tie záchranky riadia kraje,
tak tam možno len ten jeden systém financovania, ale filozoficky majú presne to postavené, že tie urgentné príjmy, teda nemocnice s urgentnými príjmami veľmi blízko interaktívne spolupracujú práve s záchrannými stanicami, ktoré síce koordinujú kraje, ale keď si toto nevieme na Slovensku predstaviť, že by kraje toto zabezpečovali, čo ja si viem, a či to bude v rámci integrovaných záchranných systémov a podobné. Proste toto si treba sadnúť s odborníkmi, s ľuďmi, ktorí tomu rozumejú, z krajských operačných stredísk, záchranármi a samozrejme ľudí hlavnými odborníkmi, lebo tí sme tu nespomenuli a tí by to mali celé nejakým spôsobom metodicky aj usmerňovať a vedieť. Povedať si nejaké návrhy zo sveta a povedať si, tak toto je cesta, poďme sa toto vybrať a vyrátame ministerstvo financií a ministerstvo zdravotníctva, koľko by to stálo tento štát. A toto by mala byť systémová cesta nie na 5 rokov, ale na to plánovanie minimálne toho dlhodobého horizontu. Doplňujúce otázky k tomuto dve. Niektoré nemocnice, respektíve štátne nemocnice sú v podstate skoro všetky zadlžené. Keby sme im dali do prevádzky ešte aj urgentné príjmy, teda prevádzku záchrannej zdravotnej služby na urgentný príjem, nebojíte sa, že by sa tie peniaze nejak stratili v tom neefektívnom hospodárení tých nemocníc? Tak skúsme si dať otázku, prečo naše nemocnice platia sociálne odvody. Prečo neplatia. Naše nemocnice platia aj sociálne odvody, prečo investujeme, niečo im dávajú župa, viac si musia generovať sami, lebo na to nemajú a podobné ďalšie platby, ktoré platíme voči dodávateľom a tak ďalej. A doteraz sme boli v pozitívnych číslach. Tak a to hovoríte o župných nemocniciach, ktoré patria pod... Áno, a teraz preklopím na štátne nemocnice. Takisto, akože musíme sa pozrieť na to, za čo platíme. To znamená, že aj do tých štátnych nemocníc, ja neverím, teda myslím si, že nie je správne, aby sme tvorili stratu tým, že neplatia sociálne odvody, lebo de facto sa ochudobňujeme sami a tvárime sa, že štát štátu, ale to nie je fér. Čiže jednoznačne si pozrieť najprv tú ekonomiku od piky a povedať si, že viete, tá nemocnica, keď dostane tie peniaze, nemôže sa stať, že niekto si minie tie peniaze, ako bolo nikdy povedané, že dostanú zo záchranky celkom pekný balík a použijú to niekde inde. No nie, tak ako ten balík by mal byť určený na to, aby sa zveľaďovala tá služba alebo tá nemocnica. Ale reálne v tých štátnych nemocniciach ja tvrdím, že nie je dobre nastavený formát financovania v nemocniciach. Neexistuje, aby nemocnica, ktorú prevádzkujeme my, alebo v tomto prípade, či už je to štátna, alebo naša, máme vysoký podiel hospitalizácií s nedostatočným financovaním a to je niekde problém. A to isté sa deje v štátnych, akože tam, že je to možno personálne predimenzované, veď pán minister slúbil audit, ja som sama zvedavá, ako toto dopadne, budem rada, nech príde aj k nám, lepšie aspoň, keď nám to niekto zaplatí, lebo auditovať si vlastné to tiež nie je jednoduché. Ale to chcem povedať, že jednoznačne tie nemocnice potrebujú prekopať od piky štátne a potom sa pozrieť na to, kde nám tie straty, kde tie peniaze unikajú. Ja to poviem tak, ja si nemyslím, že všetci ľudia sú korupční alebo sa korupčne správajú v týchto pozíciách. Sú ľudia, ktorí majú veľmi dobrý záujem a snahu, aby tie nemocnice fungovali a jednoznačne im treba pomôcť a povedať, identifikovať problém. Prečo tá tvoja nemocnica štátna? My máme v kraji dokonca 2 štátne, to je univerzitnú, fakultnú, Žilinu a ešte aj vojenskú dokonca, Tam zrazu 14 sanitiek, výberové konanie vyhrali, to je ako akým činom, odkiaľ majú peniaze na toto? To je, a vrátim sa späť, to, čo ste sa chceli opýtať. Jednoznačne, keď sú peniaze a keď je nemocnica, ktorá je relatívne v dobrej kondícii, tak nech si potom identifikuje, kde sú straty a prečo sú straty a potom vieme povedať, že s tým vedia alebo nevedia robiť dobre. Ale ako službu podľa mňa vedia poskytovať dobre. Máme na to čas, keď nemocnice sú zadlžené roky a teraz musíme... Každý rok odlžujeme? Áno, musíme vyriešiť ich dlh a potom im zveríme záchranky na urgentných príjmoch? Ja to poviem tak. Jedna vec je financovanie do nemocníc ako takých, alebo financovanie zdravotníctva. Tu sa stále to, čo som povedala na rok pacienta, na čo máme, na čo nemáme. A potom je tu niečo, čo ideme ako novú službu realizovať. My sme tým záchrankám, keď sme mali zisk, tak ten zisk ostal v nemocnici a išiel na účely skvalitnenia zdravotnej starostlivosti. Pacientovi je jedno, kde tie peniaze použijeme, ale prírodne chce si ľahnúť na čisté hygienicky nezávadné lôžko, alebo chce byť dovezený sanitkou, na ktorú sa nerozsype po ceste. A toto má byť manažment nemocnice, ktorý určí prioritu, že čo potrebuje viac sanovať alebo podporiť. Pán poslanec, chcete doplniť niečo? Ja si to nemyslím. Ja som pracoval pod nemocnicou a myslím si, že to nebola najlepšia cesta. Kvôli tomu, čo ste aj povedali, že tá nemocnica sanuje svoje ostatné oddelenia zo zisku a neinvestuje do záchranky. Ona ide na ten základ, ktorý je zákonom daný, palaty a jedno z druhým, ale ona neinvestuje do vzdelávania, nekupuje novú technológiu a nesnaží sa to riešiť, lebo na čo by to robila, keďže zákon jej prikazuje to a ostatné peniaze idú, v podstate financujú oddelenia, ktoré sú stratové a nemyslím si, že by to tak malo byť. Tie peniaze, ktoré sú do záchranky určené, majú byť prioritne len pre záchranku, aby sme ten systém ešte zlepšovali, skvalitňovali, lebo preto hovorím, že
Prechádzajúce roky to bolo tak, že súkromníci odišli, veľmi výrazným spôsobom odišli, nie teraz jedna konkrétna firma, ktorá má čiernu prácu, ale ostatní, že nakupovali, vzdelávali, robili školiace strediska, centra, aby tých záchranárov mali čo najlepšie pripravených do terénu, lebo toto je tá priorita, aby do tej záchranky tie peniaze šli. Čiže preto ja si myslím, že a keď to dáme ešte hovorím, lebo jedna vec je, že sú nemocnice, ako máte vy v Úcke, ktoré sú že nie sú stratové, dokážu vytvárať nulu, by som povedal, že nulu, alebo nejaký ale ako hovorím, ale to je kvôli tomu spôsobené aj konsolidácia, aj aj tým, aký platy hovoria, valorizáciou platov a všetky tieto vecami. Ale tie ostatné nemocnice, ja si hlavne neviem predstaviť, že to dáte nejakej fakultnej nemocnici alebo štátnym, ktoré majú obrovské miliónové straty, obrovské mesačné, lebo neplatia odvody jedno s druhým, že im dáte ešte záchranku, veď to bude len taká kvapka mori, ktorá bude sanovať. A oni do toho nebudú investovať. To sa jednoducho, to môže mi rozprávať to, čo chce, veď na čo by to robili? Tie peniaze, ktoré budú mať z toho zisk, pôjdu do oddelení, ktoré budú sanovať, čiže tomu systému to nepomôže. Ja si preto hovorím, že keď to má byť systém, tak to musí byť celoslovenský, kvalitný a má to byť hlava. Lebo napríklad to, čo hovoríte o tých Čechách, je to riešenie, ale ja si myslím, že nikto to dneska na kraj asi nechce dať, lebo nie. A či by chceli. Tak ja si myslím, že kraj ja si myslím, že kraj by to asi chceli. Ale to by musel vzniknúť iný systém, lebo to aj to, že to patrí pod kraj, to sa volá pražská záchranka, to sa volá brňanská záchranka. Že sú krajské záchranky. Krajské záchranky, áno. Ja možno ešte doplním pre vašu informáciu, aby ste mali bezpečie o tom, že práve keď sme prevádzkovali a máme záchranárov v nemocniciach, tak práve my máme stabilizačný program pre záchranárov, nie len pre záchranárov, pre všetkých zdravotníckych a od roku 2018 investujeme do vzdelávania. To znamená, každý zdravotnícky pracovník u nás má objem peňazí na to, aby mohol ísť na konferenciu, mohol sa vzdelávať. Plus má motivačné iné faktory, majú mentoring a podobne, čiže sú tam zahrnutí práve aj títo, ako vy teda hovoríte, že teda nemajú. A ja veľmi pravidelne každý rok podporujem jednu vašu veľkú akciu, teda ani nie, tak ja ako župa. Volá sa tu Edu, povedzte mi, poradte mi, v Liptovskom Mikuláši to prebieha. Je to veľká konferencia, alebo respektíve také... Záchranárska konferencia? Áno, záchranárske, neviem si teraz Papa Haluška, myslím, že a ten tým. A to Educare. Áno. No a je to celkom veľmi pekná akcia, kde teda vidím, že sa edukujú a ja prioritne, keď príjem do nemocnice, tak si overujem aj pravidelne, ako máme fluktuáciu záchranárov napríklad, ale zároveň aj to, ako často sa chcú ľudia vzdelávať, lebo jedna vec je, že im dávate možnosti a druhá vec, či vôbec majú záujem. Pán poslanec, ešte také vyjadrenie od lekárskych odborárov. 2. Oni tvrdia, že na záchrannú službu dávame v porovnaní s Českom príliš veľa peňazí. A druhé ich tvrdenie je, že neštandardné, že na Slovensku zastrešujú ambulancie, respektíve niektoré body záchrannej zdravotnej služby súkromníci. A prirovnal to, ako ste vy začali, k hasičom a k policajtom. Je to oprávnená kritika? Si myslím, že ja budem kritickejšie trošku lekárskym odborovom združeniu, lebo mám taký pocit, že sa už vyjadrujú k všetkému. To sa ich nejako netýka, si otvorene povedzme, že táto kritika, myslím si, že či opodstatnená, alebo nie je to pravda, že dávame viacej, myslím si, že Česká republika dáva viacej. To je aj dátami podložené, že dáva viacej na záchrannú zdravotnú službu. Oni povedali viacej, ale zbytočne veľa. Nie, ja si hovorím, že Česká republika dáva viacej, ako dávame my, čiže to nie je pravda. A druhé vyjadrenie, máme tu aj štátne a súkromné nemocnice, máme, a ktoré majú lepšie dáta a čísla. A to ja nesúhlasím s tým, že by sme mali súkromné nemocnice, radšej nech sú patria pod kraj, veď my sme takto v Prešovskom kraji predchádzajúcim vedením prišli o nemocnice, ktoré sa mohli my prevádzkovať, dneska to prevádzkuje súkromná spoločnosť, ale koho rozhodnutím? To nie je našim rozhodnutím, čiže ja nemôžem dneska povedať, či súkromné nemocnice sú horšie ako štátne. Ja si myslím, že súkromné robia možno niektorú medicínu lepšie ako štátne, lebo štát sa zadlžuje a robí to, možno, že môžem povedať, že zle, ale možno, že to je aj tým spôsobené, že majú horšie platby. A že to je spôsobené tým, že robia úplne inú medicínu, tým, že všetky tie najťažšie stavy sa vozia do tých fakultných nemocnic a v tie malé nemocnice okresné, alebo myslím tie menšie, súkromne riešia len tie základné operácie, kde na to dostávajú, myslím, že slušné peniaze a potom vedia tvoriť zisk. Čiže je to pohľad a preto hovorím, že nemôžem povedať, že je lepší súkromný podnikateľ alebo poskytovateľ ako štátny, keď obidvaja robia tú službu a zachráňujú na konci dňa ľudí. To rozhodnutie, ako to má na konci dňa byť, je na štáte, ako rozhodne. Aj to tvrdenie, čo hovoril pán predseda Danko, že ušetríme, veď to je jedno, že či tam budú súkromníci, tie 2 miliardy tam do toho pôjdu, lebo to je paušál na stanice a body. Čiže my tam nemáme reálne ako šancu ušetriť. Ak chceme znížiť
kvalitu, tak potom musíme znižiť paušály mesačné a potom znižíme aj kvalitu záchrannej zdravotnej služby. Ja sa pýtam, či potom chceme, aby v tých záchrankách tam nejazdili záchranári, ale že to by tam robili nejakými skurzami prvej pomoci, teraz poviem tí ľudia, a potom nech oni zachraňujú ľudí. Lebo toto potom môže byť alternatíva, že takto ušetríme, ale potom sa nečudujeme, že nám budú zomierať ľudia na ulici. To je zaujímavá poznámka. Čiže keby štát prevzal záchranky, potreboval by ten istý paušál, ktorý potrebuje súkromník? No, veď on aj dostáva teraz. Tam nie je rozdiel. Napriek tomu ešte k tým odborárom použili zaujímavé to porovnanie hasičov a policajtov. Viete si predstaviť, že by hasičov na Slovensku prevádzkovala súkromná spoločnosť? Alebo že nie, toto tvrdenie je dobré, veď vtedy sa tak rozhodlo, veď my v roky voláme potom, aby sme patrili pod integrovaný záchranný systém, ale so všetkým, čo k tomu patrí, aj s výsluhovými dôchodkami a so všetkým, čo k tomu patrí. A ja sa pýtam, či je štát ochotný to takto spraviť, že tí ľudia, ktorí pracujú v záchrannej zdravotnej službe, budú mať aj výsluhové dôchodky a všetko okolo toho, lebo to nie je len hovorím, že budú pod nás patriť, ale so všetkým, čo k tomu patrí. A teraz si zoberme štátnu políciu a zoberme si hasičov. A keby nebol plán obnovy, tak na akých autách dnes jazdia policajti? Vidíme, čo sa deje v hasičskom zbore teraz momentálne, pri nakúpení techniky, kde... Policajti už zmenili 3-krát vizuál. Ale vizuál, ale hovorím, tie auta majú nakúpené s plánom obnovy, inak by sme jazdili asi na tých starých Fabiách, čo boli. Platy v polície nie sú bohviaké, ja zase otvorene poviem, že záchranári zarábajú v tých zložkách zo všetkých najlepšie. Je to aj kvôli tomu, že máme tie tabulkové platy. Aj porovnaní s vojakmi napríklad? Myslím si, že určite áno. Myslím si, že platy, veď to nie je žiadne tajné, ja si myslím, že priemerný plat záchranára je dnes cca 1800-2000 eur v čistom, čiže tie platy sú určite vyššie, ako sú policajti, ako majú hasiči. Takže to nastavenie je dobre v záchrannej zdravotnej službe, čo týka platových podmienok, ale ak naozaj chce niekto ten systém zobrať pod seba, tak ale musí so všetkým všudy. A keď to nebude dobre dofinancované, ako to je teraz, tak dopadneme tak, ako dopadli ostatné zložky, že jednoducho nie sú tam peniaze. Majú problém policajti, majú problém hasiči a je to jednoducho tak, lebo do tej techniky sa neinvestuje, stojí to peniaze a štát na to nemá kapitál. A dnes po konsolidácii ja neviem reálne predstaviť, že tu ešte je možnosť priestor na nejaké investície. Chceli ste reagovať? Áno, ja sa tak vždy tak nad tým pousmejem, že ja si myslím, že keď sa posadia na ministerstve financií ekonómovia, a povieme im to, čo táto činnosť má obsahovať, aké vstupy sú do toho, však to je jednoduchá ekonomika, myslím, že možno, že aj študent vysokej školy ekonomickej dokáže vypočítať, ak sa hovorí cenotvorbu toho výkonu a my si vieme zadefinovať v prvom kole, že koľko nás to reálne bude stať. A potom by sme sa mali na to pozrieť z celkového objemu, že čo nám to má priniesť, aké z toho budú benefity a potom vypočítať, že aha, toto je výhodnejšie, toto nie je výhodnejšie a tak ako aj my sa pripravíme na jednotlivé projekty, že na čo máme, na čo nemáme, tak samozrejme v tomto bode si má rozhodnúť štát, že do čoho pôjde. Ale toto nemôžeme len tak empiricky si povedať, že no to bude asi výhodnejšie, lebo z jednej strany ja sa na to pozerám teraz tak, že tak prevádzkujeme aj tie nemocnice, trápime sa, nejdeme do odlženia, lebo platíme odvody a teraz tie nemocnice, čo neplatia odvody, čo dávajú nízke platy zamestnancom, i keď dodržiavame zákonník práce a tak ďalej, tak nakoniec my za tú, ak sa hovorí za dobrotu, ideme na žobrotu, lebo nás štát ničím nebonituje, nedostávame žiadne dotácie z úrovne štátu na tieto vúckarské nemocnice, na rozdiel od ministerských, ktoré im proste nasanujú peniažky. Aj napriek tomu, že majú dlhý eurofondy. My sme z plánu obnovy do našich nemocníc dostali nula tých veľkých projektov. To jediné podporené v kraji bola Martinská nemocnica a to na zápäti bola za krátky čas podporená aj Banskobystrická nemocnica, čiže oprávnene sa pýtam, tých 320 miliónov do Bystrice len tak šublúb išlo a do Martina sme sa trápili a dokonca sme nedostali v našich nemocniciach nič. Práve to je to, že z jednej strany, tak ako bolo povedané, že vďaka nejakým projektom, či už plánovom, akýkoľvek formát nám pomôže udržať to zdravotníctvo a čo nám Európska únia asi nechce už dávať na bežné výdavky v nemocniciach, tak si musíme podefinovať, na čo máme a presne to prepočítať. To je to isté, týka sa to výkonov, týka sa to logistika, myslím, že za dopravu euro 17, či koľko teraz dostávajú za kilometr v rámci. No a teraz sa prepočítajme, však každý vieme vypočítať náklady na PHM a podobne. Čiže zase musí si sadnúť kľúčovo a ministerstvo zdravotníctva, ministerstvo financií, povedať si, na čo máme, čo vieme vypočítať a povedať si, čo je výhodné pre štát. To predložiť minimálne do parlamentu, alebo teda poslancom, aby sa o tom bavili a potom si tvorme nejakú tú a samozrejme vytvoriť stratégiu. Lebo veľmi jednoducho sa to takto z jedného pohľadu sa dá pozrieť tak, z druhého tak a na konci dňa sa spoločnosť rozháda a na konci sme stále zostali tam, že nevieme, čo bude od najbližšieho. Dobre sa počúva tento postup, ale na každom poste tej reťaze by asi musel sedieť nejaký odborník. Samozrejme, veď keď ja budem robiť, jak sa hovorí, ministra
Neviem, ktorého ministerstvo si netrúfnem. Možno na niektorom z ministerstiev typu mne ekonomické ministerstvo financií by som asi nedala tak, ako dávam zdravotníctvo. Hej, to akože rátať vieme a základné počty možno máme, ale samozrejme to je problematika, na ktorú si ja zase netrúfam. Samozrejme, a to je to, čo som chcela povedať. Nemyslel som len ministra, ale celý ten reťazec. No od toho to závisí, hej, že keď nemáte ministra zdatného v danej tematike, tak darmo sa budeme baviť. Viete, ako ja si vážim každého ministra samozrejme, aj každého poslanca, aj poslancov, ktorí chcú rozumieť. Tak ako Jana Župa, ja to poviem zjednodušene na tom našom krajskom. Keď mám poslancov a v komisii aj nejakých zdravotníkov, lekárov, tak sa mi ľahšie tá tematika s nimi preberá, ľahšie sa mi hovoria návrhy, ľahšie sa mi to transportuje a následne mám veľmi jednoduchý model, že oni si to už medzi sebou v tých kluboch a podobne prejdú a potom sa to už ľahšie predžujú a už potom sa to ľahšie schvaľuje. A toto je to, že keď vysvetlím, keď sme išli do programu Ľudské zdroje, kde som im vysvetlila, to bola investícia 1,5 miliónová. A keď som vysvetlila v tej komisii ľuďom, ktorí tomu rozumeli, prečo to chceme, tak to o mnoho jednoduchšie išlo v tom našom krajskom parlamente, jak sa hovorí. Takže preto hovorím, že aj ten minister si musí uvedomiť, že či je zdatný v tematike zdravotníctvo a či tomu rozumiem dlhodobého horizontu a nie, že musím pol roka navnímávať alebo rok, že čo sa deje v zdravotníctve. Pri všetkej úcte k každému jednému ministrovi, každý máme mať seba reflexiu a povedať si, na čo vieme a čo nevieme. Ale to nehovorím, že minister Šaško nevie, hej, teraz nehovorím osobne o ňom, hovorím všeobecne. Ja by som si netrúfla robiť riaditeľku jadrovej elektrárne, keď s prepáčením tomu rozumiem takmer nijak. Záverečná otázka pre oboch. Odborníci, politici, všetci volajú po zásadných zmenách v záchrannej zdravotnej službe, tak poďme si stručne povedať, čo by sa malo zmeniť od zajtra, dajme tomu, aby sa ten systém zlepšil. No, prvne systém funguje a to teda otvorím povedať, že to je jediný, ja zopakujem to ešte raz. Tak je rôzna kritika, ako funguje ten systém, ale... Nie, nemá byť na čo kritika, ten systém funguje. Môže byť zo strany záchranárov, že vlastne suplujú všetko nefungujúce v tejto krajine, lebo oni suplujú to ambulantný sektor, suplujú nemocnice, ktoré jednoducho niekedy zatvoria urgentný priam, musíte riešiť niečo úplne iné, čiže oni suplujú komplet systém a riešia v podstate stavy, ktoré by vôbec riešiť nemali, ale ako systém funkčný, to, že ale aj to sa dá definovať ako nefungujúci systém, keďže musia suplovať. Ale to nie je nefungujúci systém záchrannej zdravotnej služby, ale celkovo systém zdravotníctva. Ale aj napriek tomu zopakujem, že je to funkčný systém, sme pripravovali reformu záchrannej zdravotnej služby, to sa 3 roky pripravovalo, aby sme ešte viac kvalitnili ten systém, aj tie typy staníc, ktoré vznikli, že budeme tu mať posadku randevu ako prvý po dlhé dobe, hej, lebo v Českej republike to bežne funguje, že bude mať lekára v osobnom aute, kde nebude musieť pacienta transportovať zo svojho posadku, ale uvoľní sa hneď pre pacienta akutného a všetky tie nové stanice, ktoré majú vzniknúť pri tejto reforme, tak majú ten systém skvalitniť tak, že keď pacient v ohrození života, alebo bavíme sa hlavne o týchto pacientoch, ostatných 2-týždňových, 4-týždňových, 5-týždňových bolestiami brucha neriešime teraz. Bavíme sa o tých ľudí, ktorí sú v ohrození života, aby dostali tú službu tú najkvalitnejšiu. Tá reforma to pripravuje, čiže ona to je vyriešené. Teraz sa bavíme len o tom, to čo je v mediálnom priestore, že ako bude ten systém fungovať v budúcnosti, čo sa týka poskytovania, či to budú súkromní, štátni, nemocnice, vúcky, alebo hociaký mix toho všetkého. Ja zopakujem ešte raz, že tým, že bolo výberové konanie vyhlásené a boli tie podmienky dané, nemáme, podľa mňa štát nemá inú možnosť, ako ten tender zopakovať. Má len jedinú možnosť, že povie si, že na niektoré body štátne, teraz poviem nemocnice, alebo štátne sa súťažiť nebude a bude sa súťažiť len tam, kde jednoducho to štát nevie zabezpečiť a tam vznikne to transparentné výberové konanie a potom sa bavíme o tom, akým systémom to chceme zmeniť, či to bude jedna štátna nemocnica, bude to kraj, bude to a to, ale toto je príprava na 4 až 5 rokov do budúcnosti. Sa nedá urobiť zajtra a tie diskusie v verejnom priestore sú neúprimné. Lebo to nie je o tom, že niekto si dneska niečo povie a to vysvetlí, lebo ja sa toho bojím, som to aj dneska v rozprave povedal, že my ten systém nefunguje, rozbijeme tak, že nebude fungovať, lebo my ak znižíme peniaze, zniží sa kvalita a ak to pomeníme, že to bude tu mačkopes, ktorý bude zle fungovať, takisto sa nastane problém, čiže to treba odbornú diskusiu, nielen politickú. A ja mám pocit, že zatiaľ minister to rieši ako politicky, lebo tu sú len nejaké vyjadrenia politikov, že my sa o tom porozprávame, ale s kým sa o tom rozprávajú? Veď ja som v odbornej spoločnosti aj s ľuďmi, ktorí sú v odbornej spoločnosti a s nami sa nikto nebaví, že ako to chce spraviť. Ja sa čudujem, akože pri všetkej úcte. Neboli ste ani pri notách o tej reformy? Nie, ja som nebol, ale kolega bol. Myslím, že kolega bol, ale ja hovorím, že tá reforma sa urobila dobre. Ja si myslím, že ona je nastavená dobre a by skvalitnila, len oni teraz idú riešiť to, ako to bude v budúcnosti prevádzkované. To je tá reforma, to je to, čo o ním hovoria teraz momentálne v mediálnom priestore. Ja by som možno povedala, že Slovensko je ešte jedna z mála krajín, ktorá má v úvodzovkách perfektne zabezpečené zdravotnú starostlivosť o svojho občana.
keď porovnávam iné krajiny, samozrejme všetko sa dá robiť lepšie, keď sa budeme porovnávať so Švajčiarskom, tak áno, ale keď človek chodí po svete a má skúsenosti aj s ľuďmi, ktorým sa stal nejaký prípad v zahraničí a podobne, ja mám tiež syna v zahraničí a stal sa mu tiež úraz v Amerike a z kešu za jeden úraz za 4-hodinový čas na urgentnom príjme a z jednou injekciou od bolesti sme zaplatili $2,500 cash. Hneď hotovosti, lebo pomaly neodídete, kým nezaplatíte. Tak to si, jak sa hovorí, málo kto z nás uvedomí, že ako dobre máme zabezpečený zdravotnícky systém a čo sa týka, či už začneme od začiatku, od záchraniek, hej. Ja trošku poviem, že ochránim ten ambulantný sektor. Ako veľa ja to poviem tak, je veľa subjektov, ktoré si plnia svoju funkciu a máme byť my, tí ochrancovia toho na úrovni krajov, kde máme prizrieť tí, ktorí nerobia poriadne a máme ich na to upozorniť. A rovnako tak aj ministerstvo zdravotníctva. Ale či už sú to záchranky, či už sú to nemocnice, ako ja poviem to tak, každý jeden pacient, keď sa mu stane kdekoľvek na území Slovenska čokoľvek, keď vôjde či už do ambulancie alebo do nemocnice, neexistuje, že sa ho nikto nechytia a pošle ho alebo hneha ležať na lavičke. To, že tu máme za 5 minút záchranku, že bez toho, aby si, a to hovorím zase aj pre občanov, ktorí si zneužívajú záchranku, že čaká na urgentnom príjme alebo na ortopedickom urgentnom príjme v tomto prípade, alebo teda s nejakým úrazom a on vyjde vonku pred nemocnicou a zavolá si záchranku len preto, aby sa dostal prednostne na ošetrenie. To sa stalo? No samozrejme aj v našich nemocniciach. A to myslím, že to mi potvrdia záchranári. Tak toto je vrchol drzosti spoločnosti, ktorá si neuvedomuje, že toto je, ten človek mohol, teda tá sanitka mohla zachrániť niekoho s infarktom alebo s vážnejším ochorením, ktorý naozaj za to nemohol až tak intenzívne ako ten, ktorý sa mu nechce čakať, hej. To znamená, že tu nemáme aj trošku tie mechanizmy, ktoré by sekli po krkoch tých, ktorí zneužívajú ten zdravotnícky systém, ale ja stále tvrdím, čo sa týka služby ako takej, áno, je veľa nedostatkov, ktoré musíme riešiť, na to sme všetci tu, čo máme v tejto kompetencii, od ministerstva až u nás k nám dole, na Budsky, ale reálne môžem povedať, že zdravotníctvo na Slovensku máme na veľmi slušnej úrovni, aj odborne a aj akoby zabezpečenú. Akože skutočne, kto cestuje viac po svete a stretáva sa, môže povedať, ale neporovnávam sa s krajinami, ktoré ho majú high level, lebo ešte ani Slovensku nie je high level. Možno doplňujúca otázka k zneužívaniu záchrannej zdravotnej služby. Teraz vzniklo nejaké číslo, ktoré by to malo eliminovať, nie? To je číslo, aby mohli si ľudia komunikovať o svojom zdravotnom stave. Je to fajn, toto ako beriem. Celá tá reforma, keďže sme boli zainteresovaní aj ja osobne tej reformy, tak ja môžem povedať, že áno, v niektorých regiónoch nám budlo, zmenila sa na randevu a podobne. Tiež to potrebujeme filozoficky aj prežiť, aj nejakým spôsobom odskúšať, či to reálne je dobré alebo zlé a samozrejme sú veci, ktoré sa dajú napraviť, keď to nebude fungovať. A nie, to je dobré, to sa nedá zmeniť. Áno, no dá sa to zmeniť, dá sa to upraviť, hej, ale trebárs vedeli sme komunikovať, že prečo nie randevu do malého regiónu, teraz poviem príklad, randevu je ideálne vo veľkých mestách, hej, kde je veľa obyvateľov na jednom place a zlá dostupnosť ako keby tej veľkej sanitky na rozdiel od auta s lekárom. Ale zase, keď to má byť do regiónu, ktorý je odľahlý a tam bude, jak sa verí, lietať po celom veľkom regióne jeden lekár, tak toto som myslela ten rozdiel. Ale je veľa vecí, ktoré sú reálne dobre nastavené, hej. A samozrejme ja hovorím, každý z nás si musí pozrieť do toho svojho, že čo robím dobre, čo robím zle a hlavne vždy je to na tom zdravotníkovi a na konci aj na toho manažmentu a samozrejme eskalácia smerom hore. Čiže veľa roboty ešte pred nami, ale reálne si musíme povedať, ako krajina na čo máme v rámci zdravotníctva, reálne si povedať, do ktorých smerov, a nie 10 smerov, ale určite možno 3-4 smery reálne, ktoré vieme splniť. A potom by sme teoreticky aj to, čo chcete vy na konci dňa vedieť, čo sú tie prvé kroky, čo by sme mali urobiť. Jasné, že tie záchranky potrebujú nejakým spôsobom zachrániť, hej. A toto už je zase na ministrovi, aby si to teda upratal. Tak ako u mňa nikto nerieši problémy, to si musí aj on poriešiť. Ale to, že to máme zabezpečené, Bohu ďakujme, jak sa hovorí. Tak ja vám ďakujem, že ste prišli. Ďakujem pekne za pozvanie. A vám ďakujem, že ste sledovali alebo počúvali podcast Perspektívy zdravia a teším sa na ďalšie debaty o smerovaní slovenského zdravotníctva.